Zdravím vás, priatelia, je to pekný pondelok. Je to nádhernej dopravnej špičky na Londýnskom okruhu. Je tu zavretý pruh, neviem, si vidím, že nehoda. Uvidíme, čo tam je. Vpredu blikajú policajti. Neviem, či teda už iba niečo opravujú z vojidla, alebo čo, alebo tam ešte nehoda, uvidíme sami. Týmto vám chcem popriať úspešný pracovný týždeň všetkým vám, ktorí zarezávate poctivo v práci. Nech sa vám zápchy vyhýbajú a iné dopravné komplikácie. To odradené. A tu je nejaký žeriav okazený, alebo čo? Defekt, no jasné. Tak to označili. Tam už sa fachčí. A dobre, že on má hydraulické spery, nepotrebuje ani hever. Tam už sa robí. Vidíte, kvôli tomuto, vlastne, aby bol bezpečí ten technik alebo mechanik, uzavreli pruh, samozrejme okamžite zápchy. Tak stalo to nejakých 15 minút, takže to je ešte celkom pohoda. Takže vám prajem, ako som povedal, úspešný pracovný týždeň a vidíme sa piatok, tak sa držte. Zdraví vás Peter z kanálu Mytruck Life.